Dobrý deň, vážení kolegovia, milí hostia. Vítam vás na ďalšom pokračovaní cyklu z literárno-vednej dielne, čo sú prednášky pracovníkov Ústavu svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied. Dnes nám s prednáškou vystúpi náš kolega dr. Roman Mikuláš a bude hovoriť o diele rakúskeho spisovateľa Roberta Menaseho. Jeho prednášku bude mať názov Podoby politickej imaginácie a myšlienka postnárodnej Európy v kontexte románu Roberta Menaseho, Die Hauptstadt. A je to, čo som si ja pozeral, je to pomerne zaujímavý spisovateľ a takisto aj osud toho románu Hauptstadt, ktorý sa považuje vlastne za prvý román, v ktorom Brusel vystupuje ako hlavné mesto Európy, tak je taký pomerne zaujímavý, miestami aj kontroverzný a aj tento spisovateľ, ktorý akoby prináša politologické témy do literatúry, je veľmi zaujímavý, veľmi recipovaný, tak som zvedavý, Roman, že čo nám prinesieš, veľmi sa na tvoju prednášku teším a ešte by som pripomenul, že teda po prednáške bude takisto priestor na diskusiu, na nejaké vaše otázky, takže prosím, aby ste si teda otázky nechali až nakoniec. Tak ešte raz vítajte a Romanovi z tohto miesta ďakujem, že si na nás našiel čas a teším sa na prednášku. Nech sa páči. Ja takisto ďakujem za slovo, za milé a fundované uvedenie. Ja vás všetkých pekne vítam. A hneď sa pustíme do témy. Téma je zčasti kontroverzná, ako Igor správne povedal. V mojom referáte pôjde teda primárne a úvodom o otázku dominantných predstav o Európskej únii, o Európe na základe ich metaforického zobrazovania, tak v literárnom, ako aj sociologickom či politologickom diskurze o Európe. To je ten širší rámec. A v tomto širšom rámci si môžeme eventuálne položiť takéto otázky. Ako je Európska únia alebo Európa metaforicky reprezentovaná v spomínaných diskurzoch sociologickom, politologickom, literárnom? Prostredníctvom akých metafor alebo v rámci akých metaforických scenárov v príslušnom diskurznom kontexte konštruujeme európsku identitu? Alebo do akej miery sa tradičné národné narratívy odrážajú aj v metaforike zjednotenej Európy? Alebo môžeme si položiť aj už úplne klasickú otázku, čo sa objasňuje alebo čo sa znejasňuje používaním určitých metafor a aká ich funkcia sa následne stáva ústrednou? Či je to legitimačná, evokačná, vedomostno-konštitutívna funkcia alebo nejaká iná? Vieme, že metafora je omniprezentný fenomén komunikácie a je všade prítomnosť sa dá vysvetliť je primárnou, teda epistemickou funkciou. Zameranie sa na metafory možno v teórii a metodológii tzv. Kritickej analýzy diskurzu chápať ako pokus o zdôraznenie ideologického rozmeru jazyka. Ale v ponímaní kognitívnej lingvistiky ľudské myšlenkové procesy prebiehajú zásadne metaforicky, či lepšie povedané analogicky. Metafory predstavujú niečo ako predlingvistickú logiku, otvárajú pohľad na subštruktúry myslenia a rovnako aj na jeho telesný rozmer. Hoci táto teoretická škola je v doslova príkrom rozpore s východiskami kritickej analýzy diskurzu, pretože nezohľadňuje historický kontext alebo kontextový rozmer metaforickej komunikácie, predsa len možno alebo skôr treba oba prístupy zmysluplne prepojiť, ako sa to koniec koncov už deje zo pár desaťročí. Viackrát budem citovať nemeckého lingvistu Andreasa Musolfa v tomto kontexte. Tie jazykové obrazy nielenže redukujú komplexnosť, ale zároveň umožňujú imaginovať veci abstraktné, ako je štát alebo národ. Metafory treba chápať ako formy imaginácie, z ktorých pomocou sa tieto vágne
skutočne vágne politické koncepty stávajú uchopiteľnými. Skúmajú sa subštruktúry metafor Európy, rozdiely a spoločné črty medzi metaforami národného a nadnárodného v politickej retorike, ako aj ich ukotvenie ekonomických, politických a iných kontextov, napríklad náboženských. Základné pojmy politického myslenia sa zároveň tradujú tiež v podobe metafor, či už ide o predstavy spoločnosti ako celku v podobe organizmu alebo zmluvného vzťahu, alebo ako systému, alebo ide o predstavy štátu ako lode, alebo ako tela s vlastnou hlavou, orgánmi, alebo o predstavy ekonomiky ako krvného obehu, to je Rousseau, alebo daní ako výživy politického tela, to je Thomas Hobbes, trhu ako neviditeľnej ruky, ekonom Adam Smith, alebo o predstavy národa ako väčšinou ženskej postavy v rôznych národných alegóriách. Mnohé z týchto metafor sa používajú aj dnes a modifikujú sa podľa situačných požiadaviek a prispôsobujú sa aktuálnemu vývoju spoločenskému, vedeckému a podobne. Napríklad v duchu neoliberálnej politiky úsporných opatrení a privatizácie sa často hovorí alebo hovorilo o štíhlom alebo zoštíhlenom státe, ako si spomínate, v spravodajstve o finančnej kríze a príslušných drastických opatreniach sa dočítame, že je potrebné do nevyrovnaného cyklu finančnej ekonomiky načerpať čerstvé peniaze ako čerstvú krv a tak ďalej a tak ďalej. Európska únia sa zvykne metaforicky chápať väčšinou ako telo. Politickí pozorovatelia diskutujú treba o tom, kde sa nachádza srdce Európskej únie alebo či je toto srdce choré. V týchto a mnohých ďalších súvislostiach sa opätovne ukazuje, že základné sociálne, politické a ekonomické koncepty sa tu vnímajú, modifikujú a aktualizujú stále v podobe metafor, ktorých korene nájdeme hlbšie v dejinách politického diskurzu. Tak napríklad v nacizme sa veľmi často používala metafora zdravého tela národa. Gesunde Volkskörper. V historickom pohľade na metaforu tela však treba mať vždy na pamäti, že kontext jej používania je silne determinovaný predstavami telesnosti, aktuálne dominantnými v príslušnej epoche. A tak sa jej význam odkrýva až v sociálno-historickom kontexte. Teda rozprávanie o štíhlom štáte alebo o zoštíhlení štátu odkazuje nevyhnutne na obrazy tela platné v kontexte neoliberalizmu. Paradigmatické zmeny a pokrok v poznaní v príslušných zdrojových oblastiach metafory, napríklad veľmi výrazne v oblasti medicíny alebo v oblasti technológií a tým zmeny v spôsoboch vnímania tela, ale aj v spôsoboch vnímania sveta, sa tiež prejavujú v nových alebo modifikovaných metaforách. Mnohí teoretici štátu z čias osvietenstva uvažovali už o štáte metaforicky ako o tele, alebo všeobecnejšie ako o organizme. Rousseau napríklad píše vo svojich politických spisoch, štát možno vnímať ako organizované živé telo podobné ľudskému. Karl Marx napríklad metaforizuje proces výmeny tovarov ako metabolizmus. Už spomenutý nemecký lingvista Andreas Musel sa dlhodobo tejto problematike venuje a zdôrazňuje, že pre interpretáciu je rozhodujúca nielen samotná prítomnosť a frekvencia určitých metaforických výrazov a pojmov v komunikácii, ale aj ich argumentačná funkcia v danom kontexte. V printových médiách, ktoré Musel skúmal, sa európska integrácia často metaforizuje ako skupina štátov, kráčajúcich jednou cestou. Argumentačný potenciál tejto analogie spočíva napríklad aj v tom, že tieto štáty sa môžu pohybovať rôznou rýchlosťou. Ale môžu sa pohybovať rôznou rýchlosťou za jedného predpokladu. Ak nejdu ako skupina. A preto môžeme rozprávať o Európe dvoch rýchlostí, ak si spomínate.
Implicitný predpoklad, ktorý vychádza z aktuálnej spoločenskej normy, je, že čím rýchlejšie, tým lepšie. Tie štáty, ktoré sa pohybujú pomalšie, alebo sa nachádzajú v čiru náhodou v pomalšom jazdnom pruhu, sú tie, ktoré sú v znevýhodnenej pozícii a zaostávajú. Parafrazujú z germanistu Paula Michaela Lützelera, toho asi budem viackrát ešte citovať, pretože Lützeler je ten, ktorý sa venuje tejto téme dlhé 10 ročia a venuje sa téme literárneho diskurzu Európy. Takže parafrazujúc tohto erudovaného germanistu, sa môžem pýtať, je to náhoda, že práve istý rakúsky spisovateľ kladie najradikálnejšie otázky týkajúce sa legitimity, demokracie, efektívnosti a budúcnosti Európskej únie. Mena si je autor, ktorý, ako už bolo správne poznamenané, a takisto je podľa mne dostupných informácií, doteraz ako jediný dal Európskej únii mimo žánru politickej eseje literárnu podobu. Ukázal, že tzv. Literárny diskurs Európy je možný teda aj v románe. Románové postavy sú tu väčšinou európski úradníci, o ktorých sa bežne asi nedá tvrdiť, že by boli v centre záujmu verejnosti. Predstavujú deindividualizované funkcie, pracujú na rámcových podmienkach života ľudí na celom kontinente a zároveň zastávajú vo verejnom diskurze povedzme len isté funkcie, hej, zostávajú anonymné. Menáci napísal román, ktorý je výrazne v rozpore s bežnými predstavami o úradníkoch Európskej únie. V tejto myšlienky vzniklo viac perspektívne dielo, čiastočne kriminálny, čiastočne spoločenský román, alebo povedzme spoločensko-kritický román. Kniha je v prvom rade obhajovou procesu európskeho zjednocovania a zároveň kritikou súčasného stavu Európskej únie a vývoja tohto projektu v poslednom období, teda najneskôr od 2010, kedy sa Menace začal vyjadrovať eseisticky k tejto problematike. Pred administratívy Európskej únie je v bežnej predstave plný bezduchých a anonymných karieristov, lobbyistov a ľudí na zodpovedných politických funkciách, ktorí svoju úlohu vidia, ale primárne v hájení záujmov svojich krajín. Tu môžeme použiť veľmi tvrdý pojem, ktorý je bežný v politologických diskurzoch. Je to hospodársky nacionalizmus. Na druhej strane, ľudia, ktorí chcú dosiahnuť pokrok v procese európskej integrácie, zvyčajne konajú individuálne a mimo inštitúcií, teda neprichádzajú do Bruselu ako nejakí zástupcovia. Literárne paralely s týmto románom sa dajú identifikovať. Jedným z nich je románový fragment Roberta Musila, Muž bez vlastnosti. Mena sa píše už vo svojej skoršej eseji Erklär mir Österreich, teda vysvetlí mi Rakúsko, citujem. Príliš málo pozornosti sa doteraz venoval možným dôvodom, prečo Bruno Kreisky opakovane označoval román Muž bez vlastnosti Roberta Musila za svoj obľúbený román. Aj neskôrší kancelár Viktor Klíma sa prostredníctvom médií nechal počuť, že jeho obľúbeným románom je Muž bez vlastnosti. Táto klasika rakúskej a svetovej literatúry je v Menaceho románe integrovaná aj ako obľúbená kniha aktuálneho predsedu Európskej komisie. Neskôr uvediem jeden príklad intertextového nadväzovania. Menaceho román by sa dal ale aj usústiažniť s autobiografickým dielom Štefana Zweiga, Svet včerajška. Menace sa na Zweiga často odvoláva aj vo svojich esejach a prejavoch, v neposlednom rade v známom prejave k 60. výročiu rímskych zmluv, ktorý predniesol v Európskom parlamente v marci 2017. Germanista Hinrich C. Seba formuluje vo svojej veľmi erudovanej štúdii
das moralische Gewissen Europas, der moralne svedomie Európy z roku 2018, nasledovný postreh k Menanceho románu a v referencii na spomínané memoárové dielo Štefana Zweiga, citujem: Kto by bol ešte mohol dúfať, že výzva nejakého spisovateľa bude mať takú mediálnu silu verejného manifestu, ktorý by prinútil ľudí spozornieť a zamyslieť sa. Koniec citátu. A v tejto mediálnej sile verejného manifestu teda vidí seba paralelu medzi Menasem a Zweigom. Je ale rovnako známe, že Menasem spolu s nemeckou politologičkou Ulrike Gerow vydali skutočný manifest, a síce manifest za ustanovenie Európskej republiky, ako to bolo uvedené v pozvánke dnešnej prednáške. Menaseho dielo ale skutočne motivuje k zamysleniu sa, hlavne nad príčinami tzv. Krízy Európskej únie. Príslušné krízové javy sa počas práce na tomto románe opäť vyostrili, tzv. Finančná kríza, to sú roky 2008-2009, na neskôr 2010, záchrana bank, sanácia gréckeho hospodárstva, ale aj de facto vyvlastnenie zahraničných, prevažne rakúskych farmárov, ktorí investovali v agrárnom sektore v Maďarsku z roku 2014, a potom samozrejme utečenecká kríza z roku 2015 a v neposlednom rade rozhodnutie Britov o vystúpení z Európskej únie v lete 2016 vytvorili dodatočný recepčný rámec tohto románu. 2016 je to rozhodujúci rok. Na margo poznamenávam, že v roku 2016 mala téma Európskej únie boom na nemeckom knižnom trhu v sekcii Literatúra faktu. Menaseho román problematizuje funkčnosť Európskej únie, pričom autor používa jeden trik. Do narácie zakomponúva vraždu, ktorá akoby automaticky robí z knihy kriminálku. Túto vraždu na objednávku, iniciovanú tajnými službami, podľa očakávania aj začnú vyšetrovať. Vyšetrovanie však náhle v rámci akejsi rozsiahlej konšpirácie nielenže prerušia, celý prípad je doslova vymazaný. Páchateľ je od začiatku známy, je ním nájomný vrah poľského pôvodu, absolvent kňazského seminára, prenasledovaný a zároveň chránený tajnými službami. So spätou skutočnosti, ktoré sa priamo týkajú inštitúcií Európskej únie, tento prípad súvisí len arbitrérne, a to práve prostredníctvom nasledovných referenčných bodov. Vražda je spáchaná v bruselskom hoteli Atlas, a bruselská polícia začne vyšetrovanie, ktoré masívnou politickou intervenciou náhle pozastavené, za ktorou je NATO, Vatikán, tajné služby, katolícky štát, Poľsko a tak ďalej. Menase v románe rozoberá hlavne dve témy. Problematiku národného štátu a problematiku demokracie v zjednotenej Európskej únii. Nemecký básnik a prozaik Hans Magnus Enzensberger správne parafrazuje Menaseho názor, že, citujem, že demokracia je modelom 19. storočia, ktorý nemožno preniesť na nadnárodné problémy 21. storočia. Koniec citátu. Je známa politická teoretička Hannah Arendt vo svojej eseji Národný štát a demokracia z roku 1963 píše, citujem, o tom, že národný štát a demokracia majú niečo spoločné, svedčí už ich pôvod. Manželstvo, ktoré títo dvaja medzi sebou uzavreli, ako to v mnohých manželstvách býva, z počiatku, teda niekedy koncom 18. storočia, vyzeralo celkom sľubne. Avšak potom to, ako dobre vieme, dopadlo bezútešne. Koniec citátu Arendt. Menase akoby nadväzoval na Arendtovú, keď hovorí: Teoretici ideí národa tvrdia, že pojem národa je neoddeliteľne spojený s demokraciou a sebaurčením, ako aj so zárukou právnosti. Postupné vzdávanie sa
národnej suverenity odkopáva demokraciu a vedie k rastúcej kontrole zvonku. Tento argument, píšeme na sebe ďalej, tento argument je taký slepý voči histórii, že je ťažké rozhodnúť, či ho nazvať zloprajným alebo zlomyselným. Rozmarným, prepáčte. A ďalej uvádza, najmä história európskych národov mnohokrát ukázala, že väčšina ľudí združených v národných celkoch bola vždy ochotná znášať takmer akúkoľvek potupu a tyraniu, pokiaľ bola zachovaná fikcia, že obhajujú ich národné záujmy. Koniec citátu. Európska únia, ako ju Menasse literárne tematizuje, je konštruktom, ktorý sa napriek reálnej globalizácii nachádza v kríze svojej vlastnej legitimity. A v tomto krízovom režime ju Menasse približuje a snaží sa identifikovať a pochopiť príčiny. Románu predchádzalo niekoľko eseistických textov, kde sa autor zaoberal procesom zjednocovania Európy a tematizoval podstatu a základnú myšlienku Európskej únie. Ide o esej Die Europäische Landbote, teda Európsky poslanec, alebo by sa preložiť z roku 2012, ale aj esej Heimat ist die schönste Utopie, Vlast je krásna utopia z roku 2014. Autor je tu presvedčený, že kríza Európskej únie spočíva v zásadnom rozpore v samotnej architektúre systému a že vyplýva z predstavy suverénnosti národov. Idea Európskej únie a idea národa sú podľa neho dva koncepty, ktoré nemôžu byť protichodnejšie. Myšlienkom Európskej únie bolo, stručne povedané, zrušenie národov alebo národných štátov v prospech zrodu nadnárodných celkov a inštitúcií. Európska únia je teda projektom, citujem, na prekonanie nacionalizmu a národných štátov na tomto kontinente. Menasse prvá spomína na esej. V procese postnárodného vývoja Európskej únie by mali byť národy do takej miery poprepájané, že presadzovanie akýchkoľvek národných záujmov by už nebolo možné. Prekonanie vlastných národných záujmov bolo principiálnou myšlienkou zrodu Európskej únie a prísľubom je zakladateľov. Preto Walter Hallstein, predseda prvej komisie Európskeho hospodárskeho spoločenstva v roku 1964 vraví, citujem, nech sa pokúsime rozhodnúť a realizovať v týchto novovytvorených európskych inštitúciách čokoľvek, cieľom je a zostane prekonanie národov a konštituovanie postnárodnej Európy. Koniec citátu. A nemecký filozof Jürgen Habermas vo svojej eseji Postnárodná konštitúcia a budúcnosť demokracie z roku 1998 analyzuje rozvoj nadnárodných inštitúcií. Podľa neho je jasné, citujem, že v budúcnosti pôjde o to, či chceme ponechať status quo Európy integrovanej prostredníctvom trhu, alebo či sa chceme dopracovať k európskej demokracii. Habermas sa detailnejšie venuje myšlienke prekonania koncepcie národného štátu. Ja k tomu uvediem jeden citát. Vzhľadom na nadmerné nároky, ktoré globalizované hospodárstvo kladie na národný štát, sa ponúka alternatíva in abstracto, tak povedz za zeleným stolom, a to presun funkcií, ktoré doteraz vykonávali jednotlivé sociálne štáty v národnom rámci na nadnárodné orgány. Na tejto úrovni však neexistuje politický koordinačný modus. Koniec citátu. Habermas skúma a objasňuje predpoklady demokracie ponad rámec národných štátov, napríklad Európskej únie, na viacerých miestach. A jeho pozície sa svojou podstatou zhodujú s pozíciami Roberta Menasseho. Aspoň ja to tak vidím. Ani Habermas neignoruje otázku akcieschopnosti postnárodného systému, preto uvažuje o možnosti, že Európska únia nikdy nebude schopná vykompenzovať stratu kompetencií národného štátu. Toto však už koncepčne relativizuje pôvodnú myšlienku Európskej únie, ako ju interpretuje Menasse. Podľa Menasseho
je absencia módu politickej koordinácie dôležitým bodom kritiky, ako je otázka akcieschopnosti Európskej únie. Preto považuje presun rozhodovacích právomocí na nadnárodné inštitúcie za nevyhnutný a uvádza, citujem, demokratizácii Európskej únie bránia demokracie národných štátov. Problémom Európskej únie je, že má príliš málo kompetencií, pokiaľ ide o spoločné národné riešenia, prepáčte, nadnárodné riešenia samozrejme. A to je obrazom zlyhania tých, ktorých môžeme voliť, zlyhania národných vlád. Koniec citátu Menase, esej z roku 2012. Na druhej strane nemecká kulturologička Aleda Assmann vznáša námietku a Menase mu priamo oponuje, keď píše, citujem, národné štáty predstavujú optimálny operačný rozmer pre demokraciu, pre rozdelenie právomoci a život občianskej spoločnosti. A Európa môže byť správnym, tým správnym podporným rámcom, v ktorom to môže fungovať a prosperovať. Koniec citátu. Assmannova argumentácia prekvapuje hlavne preto, lebo sa zdá, že pravý opak je pravdou. Ako príklad, Menase opakovane uvádza proces zrodu nemeckého národa, ustanovenie Nemeckej ríše v roku 1871 a prvé dve svetové vojny. Napriek tomu sa Assmannova pokúša v pozitívnom zmysle revitalizovať pojem národa a národnej štátnosti, avšak jej uvažovanie ide už kompletne mimo Menaseho či Habermasových argumentácií. Podľa Habermasa otázka akcieschopnosti Európskej únie súvisí aj s otázkou, citujem, či politické spoločenstva môžu vytvoriť kolektívnu identitu ponad hranice národa a splniť tak podmienky legitimity postnárodnej demokracie. Koniec citátu. Takže legitimitu Európskej únie podmieňuje kladnou odpoveďou na tieto dve otázky, teda otázku kompetencií a potenciál pre formovanie identity. Ako je známe, myšlienku postnárodnej demokracie reprezentujú v systéme Európskej únie, reprezentuje v systéme Európskej únie Európska komisia, ktorej úlohou je, ako to vysvetľuje Menase, utlmiť osobitné záujmy jednotlivých štátov a napokon národné štáty prekonať. Podľa súčasného legislatívneho modelu Európskej únie je však možné európske problémy klasifikovať ako národné problémy a naopak. Zoberme si utečenskú krízu, finančnú krízu a teraz absolútne kurióznym spôsobom aj pandemickú krízu. Európska únia je celkovo pekná myšlienka, ktorú sa však snažíme realizovať v systéme, ktorý túto myšlienku podkopáva, pretože sa v ňom stráca demokracia, alebo sa v ňom strácať musí, pretože pokiaľ stále hovoríme o demokracii národného štátu, pre ktorú nie sú v nadnárodne koncipovanej Európskej únii vytvorené žiadne predpoklady. A preto sa v konečnom dôsledku vždy hovorí alebo musí hovoriť o demokratickom deficite. Z tohto pohľadu budú občania Európskej únie vždy konfrontovaní s aporiami, ako je napríklad skutočnosť, že vo voľbách do Európskeho parlamentu môžeme hlasovať len cez národné zoznamy. Dôsledkom tohto kuriózneho stavu je, že národná demokracia blokuje postnárodný rozvoj a postnárodný rozvoj deštruuje demokraciu. Citát Menase, esej z 2012. Facit, predbežný, prvý. Nemáme žiadnu európsku právnu jednotu. Nemáme žiadnu európsku právnu jednotu ako živnú pôdu pre nadnárodnú demokraciu. Máme spoločnú menu, ktorá už sama o sebe je spoločenskou zmluvou, to je parafrázovaný Rusov, avšak bez spoločnej európskej fiskálnej a sociálnej politiky je menová únia chybným konštruktom. Ale mena je skutočne niečo, čo spája takmer ako spoločný jazyk. Ako to uvádza Christina von Braun,
kulturologička známa v jej knihe The Price is Gages, teda cena peňazí. Národné záujmy. Národné záujmy, rovnako ako pojem národa, sú podľa Menaseho fikciou. Diskusie o právnej nerovnosti sú podľa neho deprimujúce. O kríze eura alebo o kríze Európskej únie sa v skutočnosti diskutuje výlučne ako o rozpore národných záujmov. Ale táto zásadná, fatálna konštrukčná chyba sa vo verejnom diskurze vôbec nevníma ako chyba, ktorú by bolo treba možno odstrániť. Ale ako nejaká danosť, ako niečo nemenné a všeobecne akceptované, napriek nekonečným varovaniam sociológov, ústavných právnikov, politológov a dokonca v ostatnom období veľmi precízne formulovanými analýzami aj hlasy ekonómov alebo politických ekonómov. Preto tu platí výrok Jeana Moneta, citujem, národné záujmy sú záujmami národných ekonómov a národných politikov, pre ktorých sú záujmy občanov len odpisová položka. Koniec citátu. Uvažovanie v nadnárodných kategóriách na občianskej úrovni je zatiaľ fiktívne. A kým toto tvrdenie platí, dovtedy budeme mať krízu, hovorí Menase. A nie je to hospodárska kríza, nie je to finančná kríza, je to politická kríza. Je logickým dôsledkom toho, že sme ako občania Európskej únie stále právne a demokraticky pripútaní k štruktúram národných štátov, že stále musíme rozmýšľať v národných konceptoch, že Európska únia nedokáže postaviť na nohy spoločnú sociálnu, hospodársku, finančnú a daňovú politiku v nadnárodnom právnom rámci. No, Macron ale už uvažuje o Európskom ministerstve financií. Uvidíme, čo sa z toho vykľuje. Poďme k románu. Román začína, ako som už spomínal, ako klasická kriminálka s modrými majakmi, záchrankou, políciou. Celé námestie rotovalo, blikalo, škobolo sa v modrom svetle. Tak toto začína. Teraz by som vám chcel upozorniť na jednu recenziu, ktorá podľa mňa odkrýva veľmi podstatný aspekt celého románu. Roland Freudenstein, nemecký politológ a podľa Wikipédie expert na európsku politiku, sa vo svojej recenzii Menaseho románu ako jeden z mála kritikov vôbec zmieňuje o kriminálnej zápletke v románe, ale píše o nej ako o celom románe absolútne vysmiešným spôsobom na pozadí jeho politickej agendy európskych ľudových strán. A zameriava sa výlučne na politický obsah knihy, ktorú číta ako politický manifest. Freudenstein hovorí, citujem, politická zápletka je uložená do kriminálneho príbehu. Na začiatku je vražda, na konci teroristický islamistický útok, uprostred toho všetkého je konšpirácia, rozpínajúca sa po celom kontinente. Je v poriadku. Koniec citátu. Freudensteinové vyjadrenia o románe majú celkom jasnú stratégiu, je ňou karikovanie Menaseho politických postojov. Menase sa vraj diskvalifikuje, citujem, už jeho bizárnou románovou postavou kresťanského vraha. Tento poľský Miles Christy pochádza z tragickej povstaleckej tradície svojich predkov a pôsobí ako člen istej sekty sídliacej v katakombách poľského kléru, ktorá v spolupráci s NATO preventívne likviduje potenciálnych teroristov. V tradícii konšpiračného thrilleru je potom policajné vyšetrovanie vraždy z najvyššej úrovne pozastavené a všetky stopy sú zahladené. Keď si vymyslí takéto veci, treba Stan Brown,
Môžeme o tom odmietavo hovoriť ako o brakovej literatúre. U Menaseho má však toto šialenstvo metódu a politickú funkciu, pretože je neoddeliteľnou súčasťou jeho manifestu, píše Freudenstein. A tento cynický spôsob, akým Freudenstein karikuje knihu, je ešte väčšmi vyhrotený v nasledujúcom výroku. Dovolím sa ešte ocitovať. Antiamerikanizmus sa tu mieša s demonizáciou časti strednej Európy a politicky korektným, zmierlivým relativizovaním islamizmu. Všetko, čo sa týka skutočného života a čo dnes tvorí značnú časť bruselskej reality, sa v Menaseho diele neobjavuje. Policajná nedôslednosť, nesprávne pochopená tolerancia a fatálna ideológia multikulturality. Koniec citátu. No, na dovysvetlenie, Freudenstein je člen jedného think tanku, o ktorom sa hovorí, že je 10. najväčší think tank na svete. Je to Wilfried Martens Center for European Studies, ktorého prezidentom je, asi ako viete, Mikuláš Dzurinda. Ponorme sa ale teraz do obraznosti jazyka Menaseho. Spomínaný poľský Miles Christy, tento vrah, vedie utajenú, povedzme, klandestínu existenciu, ktorá je analogizovaná ako ponorka. Tento obraz zodpovedá bežnej metafore štátu ako vode a je v nej navyše zabudovaná teda táto klandestínnosť. Lode je klasická metafora. Je klasická metafora, ideálne sa hodí na analogizovanie uzavretosti národného štátu. Symbolizuje jednotu voči neistotám a hrozbám vonkajšieho prostredia a vnútorne hierarchickú organizáciu s ochrannou funkciou. Loď znamená okrem toho dynamiku, pohyb smerom do budúcnosti, znamená zároveň riadenie, znamená kontrolu. V našom prípade ponorka je variácia tejto základnej metafory a vysúva do pozornosti práve túto klandestínnosť, utajenosť. A v knihe sa objavuje ešte jedna zaujímavá metafora, ktorá takisto predstavuje variant metafory lode. Vzťahuje sa na odbor kultúry Európskej komisie, o ktorom sa zvykne hovoriť, že je to archa, pretože, ako sa v knihe uvádza, nemá žiaden cieľ, ktorý by tento odbor mohol dosiahnuť. Je unášaná prúdmi, hojdaná na vlnách, vzdoruje búrkam a chce len jedno, zachrániť seba a to, čo vezie na palube. Hneď na začiatku je veľmi nápadným spôsobom uvedená metafora svine. Tento obraz akoby drží všetky elementy príbehu pokope, aj všetky postavy predstavené na začiatku románu spája toto prasa, bezcielne sa potulujúce ulicami Bruselu. Pre každého toto zviera znamená niečo iné. Séria článkov v miestnej tlači tiež nesie výstižný názov prasa ako univerzálna metafora. A v knihe sa píše, že prasa bolo jediné zviera, ktoré ako metafora pokrýva celú škálu ľudských emócií a ideologických postojov. Neurčitosť a do istej miery v nej ukotvená univerzálnosť je už obsiahnutá v povahe metafory ako takej. Táto rozvíja svoj účinok ako univerzálna metafora a funguje presne podľa stavebného plánu metafory. Zastiera to,
čo sa zdá byť jasné a zrejmé a objasňuje to, na čo nám chýbajú pojmy. Ideovú podstavu Európskej únie nenachádzame v mentálnom horizonte administratívy, tak ako aj Osvienčím za plánované hlavné mesto Európskej únie už netvorí súčasť vedomia eurokratov. Táto strata pamäte sa mlčky akceptuje, čo symbolizuje deštrukciu zakladateľskej myšlienky Európskej únie. Jediná Romanová postava, ktorá prežila Osvienčím, David de Vriend, učiteľ na dôchodku na konci zomliera pri islamisticky motivovanom bombovom útoku. Keď dôjde na začiatku k vražde v hoteli Atlas, de Vriend stojí pri okne svojho starého bytu, v ktorom prežil takmer celý svoj život, v dome pripravovanom na demoláciu. On sa musí totiž to vysťahovať. Aj tu znovu sa objavuje analogický koncept domu, ktorý možno premietnúť na celú epochu stelesňovanú v postave de Vrienda. De Vriend na konci románu prichádza o život, ako som spomínal, pri islamistickom útoku spolu s ďalšími cirka 20 ľuďmi. Komisia organizuje jeho pohreb, ako sa píše v románe, tichý pohreb jednej epochy. Takto individualizovaná časť kolektívnej pamäte a zároveň dôvod integračného procesu v Európe ukladajú do hrobu. Znevažujúci postoj ku kultúre, k histórii ilustrujú dve ústredné postavy románu. Sú nimi Grékyňa z Cypru, Fenia Xenopolu a Nemec Kai-Uwe Frigge. Obaja vysokí úradníci Európskej únie. V prípade Friggeho, ktorého Fenia symbolicky nazýva Fritz, sa používa inflačná metafora chladu. Chlad znamená zároveň aj zmeravenie, meravosť, vyjadrené nedostatkom voľnosti pohybu, napríklad v metafore koľajníc. Profesorka lekárskych vied Kristýna Šáchtna robila dlhodobý výskum empirický s praktizujúcimi lekármi o metaforickosti jazyka lekárskej praxe a vyabstrahovala následovne pozorovanie. Metafora koľajníc vyjadruje systematické, plánovité, pravidlami riadené, racionálne zdôvodnené myslenie a konanie zamerané na identifikáciu kauzálnych vzťahov. No toto je veľmi dobrý opis alebo charakteristika postavy Friggeho, o ktorom sa v románe dočítame následovne. Frigge sa pohyboval ako po koľajniciach. Im bol na koľajniciach, nebolo o čom ďalej premýšľať. Taký bol život. V súvislosti s témou kritiky stavu Európskej únie sa v románe objavuje postava rakúskeho ekonóma, profesora Aloisa Erharta. Je emeritný profesor ekonomie a žiak fiktívneho ekonóma Armanda Mönca z Univerzity v Löwen, ktorý je do románu uvedený ako zakladateľ rovnako fiktívnej teórie postnárodnej ekonomie, ktoré Erhard odvodil myšlienku zjednotenej Európskej republiky, postavený na základoch spoločnej, hospodárskej, finančnej a daňovej politiky, ako ju reprezentujú Ulrike Gero a Robert Menasse v už spomínanom manifeste za ustanovenie Európskej republiky. Erhard prišiel do Bruselu na stretnutie jednej pracovnej skupiny s názvom Nový pakt pre Európu. Erhard sa sám považuje za Mönceho žiaka a jeho myšlienky aj zastupuje v spomínanej pracovnej skupine, ktorej cieľom bolo vypracovať koncepciu riešenia európskej krízy, respektíve podávať návrhy na východiska z krízy a na konsolidáciu únie. Nakoniec si však Erhard uvedomí, že bolo naivné myslieť si, že môže hrať
a súbežne meniť pravidlá hry. Vidíme, šikovne sa tu aplikuje uzuálna metafora hry, ktorá sa stáva komplexnou metaforou ľudského správania. Hra je klasická metafora života, ako to opisuje Kalivoda vo svojom slovníku, vo svojom historickom slovníku retoriky. V románe je scénar tvrdého Brexitu v rámci rokovaní o odchode Spojeného kráľovstva z Európskej únie tiež anticipovaný metaforicky ako hra. Budem citovať. Anglicko bolo mimo hry, aj keď stále ešte postávalo na ihrisku. Briti uznávajú len jedno záväzné pravidlo, a síce, že sú výnimkou. Koniec citátu. Metaforou hry sa zaoberá aj už spomínaná viedenská politologička Karin Bischoff, ktorá píše, citujem, Európska únia ako futbalový tím alebo futbalový klub, prístupové rokovania ako futbalový zápas, tak ďalej. Takto sa konceptualizujú politické rozhodovacie procesy ako maskulínna súťaživá hra, ktorá navyše mužom rôznych sociálnych vrstiev a vekových skupín umožňuje kolektívne ventilovať svoje emócie. Koniec citátu. To je taký dovetok. Prostredníctvom metaforického karikovania postav pôsobiacich v európskych štruktúrach sa konštrukcia Európskej únie stáva uchopiteľnejšou, hlavne v jej slabých stránkach. V konaní postav sa karikuje aj egoistický princíp presadzovania záujmov národných štátov. A v tomto princípe sa úplne pervertuje idea Európy, postavené na deklarovanom princípe solidarity. Wolfgang Schäuble, teda dlhoročný minister financií Nemecka napríklad, hovorí o Európe ako osudovom a solidárnom spoločenstve. Schicksals und Soldatengemeinschaft. A práve z jeho úst to znie ako absolútny výsmech. Do všetkých hlavných postav sú len dve. Martin Sussmann a Alois Erhard, obaja akoby zhodou náhod Rakúšania, ktorí vystupujú ako obhajcovia pôvodnej myšlienky zjednotenej a solidárnej Európy. Zvyšok úradníkov sú karieristi, prospechári, čiastočne zodpovedajú bežným klišé eurokratov. Teda Fenia, Xenopolu a Kai Uwe Frige sú v tomto zmysle čisté karikatúry. Sú akoby vykorenení, izolovaní, vzdali sa svojich rodinných väzieb, aby mohli realizovať svoje individuálne kariéry. Sú chladní, vypočítaví a v tomto procese indurujú, teda tvrdnú. Fenia Xenopolu je ambiciózna karieristka a jej taktika sa prejavuje tiež v jej tvrdosti. Uvediem citát. Táto žena je v korzete, v brnení, drží ju to pohromade. Martin Sussmann, jej kolega, má dojem, že sukňa sa pri najslabšom náraze roztriešti na črepiny. Nemožno ju vyzliecť, museli by ste ju rozbiť. Xeno, táto obrnená žena, úsmevom akoby prilepeným na tvár photoshopom, táto bezduchá umelosť. Koniec citátu. Témou románu je Európa. Európa je metaforizovaná prevažne ako dom a tí, ktorí sa na tomto projekte podieľajú, sú konceptualizovaní ako architekti. Hej, máme to aj v scéne, kde profesor Erhard hovorí, Európa je neprehľadné stavenisko, čo vlastne staviame, nechápal. Hej, ja nie som architekt, pravý. Na tento známy obraz Európy ako domu sa odvoláva románová postava Romulo Stroci a tam sa už použije variácia tejto metafory a síce hotový dom a nie stavenisko. Keď si spomínate, teraz len odbočím, používajú sa rôzne variácie metafory domu. Bude to rozostávaný dom alebo hrubá stavba,
ako to používal kancelár Helmut Kohl, alebo je to hotová stavba, ale s chybnou statikou, ktorú treba nie zbúrať, ale stabilizovať, a síce za bežacej prevádzky. A táto metafora sa objavila v rozhovore medzi Ulrike Gerou a Hansom Fischlerom, teda prvým komisárom Rakúska v Európe. Romo Ostroci je šéf kabinetu predsedu komisie a v slovnej konfrontácii s Feňou vraví, no mohli by sme v Európe pozhasniať svetla a zavrieť dvere. Ďalšou analógiou, ktorá obrazne zvýrazňuje rozpad idej Európy, je analógia s hematómom, ktorý si profesor Ehad spôsobil pri nešikovnom páde. V hematóme rozoznáva obrysy zjednotenej Európy a chcel by si tento útvar, ktorý je dôsledkom nehody, čože, nechať zväčšniť na pokoške a navštíviť tetovací salón, aby mu urobili niekoľko hviezdičiek okolo tohto jedinečného útvaru z popraskaných ciel. Tetovač však zákrok odmietne s výstižným odôvodnením. Citujem. A o pár týždňov to aj tak zmizne. Potom by ste tam mali iba hviezdičky, ale podklad tam už nebude. Koniec citátu. Tento obraz netreba interpretovať. Známa metafora organizmu, teda štátu ako organizmu, je vyhradená teda aj pre Európsku úniu. Európska únia je konceptualizovaná prevažne ako živá bytosť. Jej súčasti predstavujú orgány. V súvislosti s týmto obrazom sa na vykreslenie stavu Európskej únie používa aj osvedčená patologická metafora. Presnejšie, Európska únia je metaforizovaná ako organizmus s orgánmi, v ktorých sa vyskytujú patologické javy. Uvediem príklad. Romanová postava Geronés, pracovník generálneho riaditeľstva pre hospodárstvo a financie, práve leží v nemocnici a v jednom rozhovore so svojím spolupacientom vraví, citujem, teraz si predstavte organizmus, pľúca silne zaťažené náružím fajčením, pečeň, nadmerným požívaním alkoholu, žalúdok, rozožratý chemikáliami v potravinách a vy to všetko máte detoxikovať. A formulujete prejavy, ktorými ústa deklarujú, že všetko je v najlepšom poriadku, pretože sa vynakladá maximálne úsilie na zabezpečenie najlepšieho možného fungovania organizmu, napríklad takým spôsobom, že sa na to, aby sme si ušetrili neustále strihanie nechtov, majú amputovať všetky prsty. Slezina má za úlohu robiť túto detoxikáciu, ale nezvláda to. Slezina je veľkým komunikátorom a zároveň tajnou službou. Ja som profesionálne tak povediac slezina. Koniec citátu. Dynamické systémy, ako sú napríklad organizácie, sa akoby intuitívne konceptualizujú ako stroje. Túto analógiu organizácia a stroja preberá možno trošku nereflektovanie aj Menase, keď hovorí, Brusel je strojovňa na produkciu našej reality. Tento kontrast, teda organicky vyvážený autopoetický funkčný a operačný systém versus triviálny stroj, počiarkuje aj výrazná metafora toku alebo rieky. Hej, píše o nej aj Miroslav Pečíček v súvislosti s časovosťou vedomia a vnímania časových objektov, ako napríklad melódie ich celistvosti. Klasicky sa súvislosť konceptualizuje pomocou metafory nite, ako ju používa napríklad v idiome stratiť niť. A s metaforou nite je asociovaná idea prepojenia elementov do istej celistvosti, napríklad pri neprehľadnej komplexnosti alebo pri nedohľadnom pôvode, ako to je v prípade Ariadninej nite.
No v románe nájdeme tiež podobné obrazy, a síce v súvislosti takisto s kritikou komisie. Citujem. Namiesto ťahania za jeden povraz sa ťahalo za spleť povrazov. Namiesto spoločného záujmu sa rozhodujúcimi stali rôzne záujmy mnohých. Koniec citátu. Obraz nite a obraz rieky spĺňajú ekvivalentnú funkciu a sú si príbuzné ako koncepty toku a letu, alebo toku a lietania. V nemčine sú tieto koncepty príbuzné etymologické, o tom som už hovoril približne pred rokom na takomto mieste. Mena sa poukazuje na koncepčné súvislosti, ktorých pôvod je analogický, teda tok, niť a lietanie. V románe nájdeme zaujímavú scénu z fragmentu Roberta Musila Muž bez vlastnosti, v ktorej sa lietanie analogicky prepája s ideou snahy získať prehľad o istom systéme ako celku. Citujem. V románe bola pasáž, v ktorej cisár sľubuje svojej milenke, že zrealizuje dávny sen ľudstva o lietaní. Zvolal najvýznamnejších filozofov, kňazov a vedcov svojej doby, aby pracovali na riešení tejto úlohy, čo veľmi rýchlo ale stroskotalo, pretože mudrci sa nevedeli zhodnúť ani len na tom, ktorý vták by mal byť ten pravý, ktorému by mali vylákať tajomstvo lietania. Nevideli lietanie, videli iba rozdiely medzi vtákmi. Koniec citátu. Na konceptualizáciu stavu Európskej únie ako nadnárodného systému sa dostáva do diskusie aj známa metafora z astrofyziky, metafora čiernej diery. Táto čierna diera je systém, ktorý všetko vťahuje do seba a preto v zásade odmieta akúkoľvek komunikáciu, akúkoľvek výmenu. V zásade sa systém môže stať nekonečne veľkým, pokiaľ do neho prúdi dostatok energie. Tá, poznáte to konceptom Ponziho schéma, hej, alebo ako pyramidovú hru. No a v tejto jednorozmernosti a tzv. Singularite by takto fungujúci systém poskytoval absolútnu bezpečnosť. Tento systém ale nie je založený na príjmaní a odovzdávaní, je jednorozmerný. A v danom duchu sa niesla aj Menaseho veľmi zaujímavá prednáška s názvom Jednorozmerný Európan. Dovolím si z tejto prednášky na záverom krátočku časť odcitovať. Konceptom čiernej diery kontrastuje systém metaforizovaný ako otvorená kniha. V nej sa predpokladá, že súhra jednotlivých prvkov, ktoré tvoria systém, je úplne známa. Je to zatiaľ samozrejme naivná predstava, ktorá určite neplatí pre Európsku úniu a je vyjadrená satirickou poznámkou, citujem, ak by mal byť Brusel otvorenou knihou, bol by to určite komiks. Koniec citátu. Chcel by som sa krátučko vrátiť ešte k tej zvieracej metafore svine. Svinia vyjadruje rôzne vlastnosti v tomto prípade. Chlad, drsnosť, cynizmus, ignoranciu a podobne. Kumuluje v sebe egoizmus národných štátov, ako je zobrazený v postave Brita Georgia Morlanda. Obaj úradníci, teda Frege a Morland, majú jedno pracovné stretnutie. Frege má dojem, že pred ním sedí prasa. Zákerné, cynické, nezodpovedné prasa. Morland má široký nos ako elektrická zástrčka uprostred okrúhlej rúžovej tváre. Typické dieťa britskej vyššej vrstvy má husté ryšavé vlasy a v súlade s metaforou prasaťa tu Frege asociuje štetiny. Morland nie je Európan, ako sa píše v knihe. A toto rozkysnuté navoniané prasa je predovšetkým Brit a prirodzene nemá záujem o ďalší rozvoj komunitárnej politiky.
Koniec citátu. Práca slúži aj ako motív Menaseho mediálnej satíry. Túto odštartuje už spomínaná série článkov v novinách pod názvom Práca ako univerzálna metafora, na ktorej sa čitatelia môžu podieľať svojimi návrhmi mien pre tohto prasiatko, potulujúce sa ulicami Bruselu. A keď napokon sa nájde meno tohto prasaťa, je na vrchu rebríčka sa objavilo zrazu meno Mohamed, celú vec zastavia, odvolajú. Motív prasaťa je prítomný aj v ďalšom vypuklom prípade patového vývoja v Európe, a to je politická situácia v Maďarsku. Menase sa vo svojom románe venuje de facto vyvlastneniu zahraničných investorov v rezorte poľnohospodárstva v Maďarsku. A v zmysle hesla, teda maďarská pôda v maďarských rukách, tento historický rámec je v románe, ale čisto projektovaný na zahraničných farmárov podieľajúcich sa na chove ošípaných v Maďarsku a na to, ako, teraz musím citovať, ako maďarská vláda chladnokrvne vyvlastnila európskych chovateľov ošípaných, ktorí po páde komunizmu investovali a podieľali sa na maďarských farmách. Maďarská vláda doteraz jednoducho ignoruje varovné listy Európskej komisie, aby zaujala stanovisko k porušovaniu európskeho práva. Koniec citátu. Na záver by som, teda ako som to avizoval, dodal jeden postreh, ktorý Menase vyslovil na podujatí Fragen zu Europa, teda otázky na Európu, v Luxemburgu v roku 2017 vo svojej už spomínanej prednáške Jednorozmerný Európa. Budem citovať. Politiky s nárokom na formovanie spoločného života sa renacionalizáciou Európy stala fádna a doslova každodenná politika. Dnes zachraňujeme euro. Zajtra ho budeme opäť dnes zachraňovať. Pozajtra bude takisto deň, keď budeme dnes zachraňovať euro. A to isté platí o riešení masových útekov a migračných pohybov. Dnes postavíme plot tam, zajtra postavíme plot niekde inde. Pozajtra je jasné, že musíme postaviť plot ďalší, a obloha nad bezmocnými európskymi národnými štátmi je plná záchranných padákov, ktoré pomaly beznádejne padajú k zemi. Koniec citátu, koniec referátu. Ďakujem za pozornosť.